Ahojte, ja som Karin a toto je podcast s názvom Po slovensky. Už len pár dní a sú tu Vianoce. Preto budem dnes hovoriť o tom, ako oslavujeme Vianoce na Slovensku, čo jeme, čo robíme a kedy dostávame darčeky. Ako vždy, prvýkrát budem hovoriť pomaly, potom vysvetlím niektoré náročné, to znamená ťažké slová, a na záver zopakujem text ešte raz, no rýchlejšie ako prvýkrát. Ste pripravení? Poďme na to. December je magický mesiac. Všetci sa tešia na Vianoce a pripravujú sa už niekoľko týždňov dopredu. Vianočné trhy, prvý sneh, svetielka, ozdoby a vianočné koláčiky vytvárajú v uliciach príjemnú atmosféru. Na Slovensku oslavujeme Vianoce večer 24. decembra. Táto časť dňa sa volá Štedrý večer. Jedlo, teda večera s rodinou, je pre nás veľmi dôležitá. Pripravujeme ju prakticky od rána a aby sme vládali, to znamená mali silu všetko zjesť, počas dňa držíme pôst. Malým deťom hovoríme, že ak vydržia celý deň nejesť, večer uvidia zlaté prasiatko. Ale poviem vám pravdu, nikdy som žiadne nevidela. Každá rodina má trochu iné tradície, ale obyčajne sa štedrovečerná večera skladá z viacerých chodov, z viacerých častí. Najprv jeme oblátky s medom a s cesnakom. Jeme surové strúčiky cesnaku, aby sme boli celý rok zdraví. Potom pokračujeme kapustnicou, kapustovou polievkou a neskôr si dáme rybu so zemiakovým šalátom. Niektoré rodiny si kupujú čerstvého kapra, ktorý pláva doma vo vani. Po večeri rozbalíme darčeky. Darčeky nosí Ježiško, to znamená duch malého Ježiša Krista. Postava Santa Clausa je nám známa z rozprávok. Niektoré rodiny potom hrajú spoločenské hry, iné pozerajú vianočné filmy alebo idú do kostola. Vianočné sviatky pokračujú aj 25. a 26. decembra. Zvyčajne už len oddychujeme doma, pozeráme filmy a navštevujeme rodinu. Teraz vám vysvetlím, to znamená objasním, nejaké ťažké slová a frázy. Prvé slovo je tešiť sa. Tešiť sa je verbum, ktoré v slovenčine používame celkom často. Keď sa tešíme, cítime sa šťastní, niečo nám robí radosť.
Napríklad tento rok sa teším na Vianoce, lebo budeme lyžovať v Tatrách. Vianočné trhy sú stánky, obchodíky vonku, kde si môžeme kúpiť hlavne jedlo a horúce nápoje, ale aj iné výrobky a vianočné ozdoby. Svetielka sú žiariace vianočné ozdoby, ktoré vešiame napríklad okolo vianočného stromčeka. Mnoho ľudí ich vešia v byte alebo na balkón ako dekoráciu. Rozsvietia váš dom. Ozdoby sú všeobecne všetky pekné veci, ktoré vešiame na stromček. Vianočné gule, čokoládky, svetielka, hviezdu. Často sa používa červeno-zlatá kombinácia. Asi preto, lebo červená je farba Vianoc. Ďalšia nová fráza je držať pôst. Držať pôst znamená nič nejesť alebo nejesť nejaký druh jedla určitú dobu. Napríklad mäso. Niektorí Slováci držia na Vianoce pôst. Nejedia nič, aby videli zlaté prasiatko. Chcete vidieť zlaté prasiatko aj vy? Chod je ďalšie slovo, ktoré sa používa v súvislosti s jedlom. Ak je večera veľká, skladá sa z viacerých chodov. Napríklad prvý chod je oblátka s medom, ďalší chod je kapustnica a tak ďalej. Oblátka je okrúhla sušienka, ktorú jeme pred večerou. Často s medom a s cesnakom. Je to kresťanská tradícia. Vianočné oplátky môžeme nájsť aj v Poľsku, Litve a v Česku. Ďalšie slovo je strúčik. Strúčik cesnaku je jeden malý kúsok z cesnaku. Jeden mesiačik. Potom som hovorila o kaprovi. Kapor je vianočná sladkovodná ryba, ktorá je typická na Vianoce. Niektoré rodiny však napriek tradíciám preferujú lososa, žraloka alebo iný chutnejší typ ryby. Ďalšie slovo je rozbaliť. Toto verbum vyjadruje aktivitu otvárania darčeka a odstránenia baliaceho papiera. Vtedy darček rozbalíte a vidíte, čo je vo vnútri. Ježiško je persona, ktorá na Slovensku nosí deťom darčeky. Nemá bielu bradu a červenú čiapku ako Santa Claus. Je to skôr duch Ježiša Krista. Samozrejme, deti poznajú z rozprávok aj Santa Clausa. Spoločenské hry sú stolové hry, ktoré hráme s rodinou. Existujú rôzne druhy, ako napríklad Monopoly, Scrabble a iné. Tak, to je všetko. Teraz zopakujem text ešte raz
len trochu rýchlejšie ako prvýkrát. Veľa šťastia! December je magický mesiac. Všetci sa tešia na Vianoce a pripravujú sa už niekoľko týždňov dopredu. Vianočné trhy, prvý sneh, svetielka, ozdoby a vianočné koláčiky vytvárajú v uliciach príjemnú atmosféru. Na Slovensku oslavujeme Vianoce večer 24. decembra. Táto časť dňa sa volá Štedrý večer. Jedlo, teda večera s rodinou, je pre nás veľmi dôležitá. Pripravujeme ju prakticky od rána a aby sme vládali, to znamená mali sílu všetko zjesť, počas dňa držíme pôst. Malým deťom hovoríme, že ak vydržia celý deň nejesť, večer uvidia zlaté prasiatko. Ale poviem vám pravdu, nikdy som žiadne nevidela. Každá rodina má trochu iné tradície, ale obyčajne sa štedrovečerná večera skladá z viacerých chodov. Najprv jeme oblátky s medom a cesnakom. Jeme surové strúčiky cesnaku, aby sme boli celý rok zdraví. Potom pokračujeme kapustnicou a neskôr si dáme rybu so zemiakovým šalátom. Niektoré rodiny si kupujú čerstvého kapra, ktorý pláva doma vo vani. Po večeri rozbalíme darčeky. Darčeky nosí Ježiško, to znamená duch malého Ježiša Krista. Postava Santa Clausa je nám známa z rozprávok. Niektoré rodiny potom hrajú spoločenské hry, iné pozerajú vianočné filmy alebo idú do kostola. Vianočné sviatky potom pokračujú aj 25. a 26. decembra. Zvyčajne už len oddychujeme doma, pozeráme filmy a navštevujeme rodinu. Ďakujem veľmi pekne za vypočutie až do konca. Dúfam, že ste veľa rozumeli. Ak ste nerozumeli všetko na 100%, nevadí. Môžete si kúpiť PDF s transkripciou a slovnou zásobou. Ak ste všetko rozumeli, nepotrebujete transkripciu, ale podcast sa vám páči, môžete ma aj tak podporiť a kúpiť mi virtuálnu kávu. Odkazy, teda linky, nájdete v popise tejto epizódy. Pamätajte, dôležité je, že sa so slovenčinou stretávate pravidelne. Na záver mi neostáva nič iné, len vám zaželať veselé Vianoce a šťastný nový rok. Čaute!